Pekne vás vítam, dnes tu máme na test takúto peknú čepel. Autorom je Peter Melichárek. Tu na časť, ktorá reže, by mala byť ekvivalent D2, potom tam napíšem, že aká presne. Dĺžka čepele je 100 mm, šírka v tomto mieste 35 mm, hrúbka 3,8, je to sandwich nejaký. No, čo je dôležité, nôž bol brúsený, tak ako je teraz, brúsený na Tormeku T7, vrcholový uhol, tu máme teraz 30 stupňov, hrúbka výbrusu 0,27 mm. Vložím tam videa, ako toto tu teraz vyzerá, ostrie pod mikroskopom, môžete si to pozrieť. Takisto na konci dám tohto test na ostrosť, takzvanú Brubacherovú tabuľku, alebo aký tam výsledok dosiahol, to si môžete pozrieť. Z boku na ostrie 300-násobné zväčšenie. Čepel bola prebrúsená na Tormeku T7, posledný použitý kameň tyrolit 17 mikronov. Na konci vidíme peknú mikropilku. A teraz zhruba v strede obrazovky, ja to budem preostrovať, tam sa nám také ako keby výstupky objavovali na tých zvislých čiarach. To je vlastne tá makrografická štruktúra ocele. Oceľ by mala byť D2 alebo ekvivalent D2. Druhá strana noža. Aj tu vidíme krásnu mikropilku. A tiež smerom dole, ako sú tie pásy od stopy po kameni, je tam vidieť, že na nich sú ako keby také bodky, nasypaný prach, ako keby bol. To sú výstupky a to je štruktúra tej ocele, alebo časť štruktúry. Zhora na ostrie, v strede ten tmavý pásik, to je naše ostrie. Pekné, jemné ostrie. To sú stopy, tam mám značku fixkou. Ideme na druhú stranu. Videli ste sami, je tam taká, vlastne som vložil fotku, test toho Brubacherovú tej stupnici 94,8 gramu, takže veľmi dobrý výsledok. Tu máme cigaretový papier 12 gramov na meter štvorcový. Skúsime, že ako ho vie alebo nevie, ale s týmto by nemal mať absolútne žiaden problém, reže krásne ho. Odskúšame teraz tú inicializačnú alebo silu potrebnú na prerezanie 10 mm poliamidového lana. Tak ako tu máme teraz, je 10 N, aj s tým jedným závažím. Zdvih 50 mm sem, 50 naspäť. Teraz pri tomto teste ideme len 50 mm. Takže menej ako 10. Máme teraz 5 N. Toto nie. Tak skúsime niečo medzi tým. 7,5 N. Nie. Takže 10 N. Inicializačná tá sila. Teraz si tu dáme lano 20 mm od firmy Lanex. $50 N máme.
nulujem. Dáme len polku, lebo to išlo ďaleko, hlboko. 10,12 mm. Ešte raz môžem skúsiť. To by sme mali, no a môžeme pokračovať. Máme 10 prerezaní. S týmto tu by nemal mať problém. Zuby necítim na tom. Toto reže. Skúsime dynamiku zatupovania. Takže naposledy sme mali, takto 10 N. Nie. Nerozreže to už. Dáme 15. 15 rozrezalo. Skúsime 12,5. Nie, takže máme 15 N. Prerezaní. Ostré. Toto reže. Skúsime silu. Mali sme 15 N. Nie. 17,5. Áno.
30 prerezaní, zuby necítim, že by tam boli nejaké. Toto reže. Newtonov dalo. Pre istotu dáme 17,5. Nie. Takže sme pri 20 newtonoch. Prerezaní. Nie, hladké. Tu ešte chytá. Ešte trochu ide do papiera. Skúsime silu. Mali sme 20 newtonov, dáme 22,5, áno. Päťdesiat prerezaní. Ostrie je hladké. Reže ešte. A pol sme mali, tak dáme 25. Uvidíme.
25 a pre istotu tam skúsim ešte dať naspäť 22,5. Nie. Máme 70 prerezaní, skúsime cigaretový papier, či je rezať. Ešte trošku ide. Nie. Zuby žiadne. No, ešte trošku. Ešte trošku reže, to skúsime. Tak sme mali 25. Teraz máme 30 N. To bolo len tak.
Dáme 27,5. Áno. Nie. Takže je to 30 N. Hladké. Úplne hladké, ostré. Ešte vedel zarezať. Máme stovku. Trošku ešte reže. Trochu reže ešte cigaretový papier. Teraz sme mali naposledy 30 N, dáme takto 35. Nie. 35-40. Bolo odrezané a skúsime 37,5.
Aj toto. Takže 37,5. 7,5. Zuby necítim. Toto nereže, takže toto už je koniec. A ešte skúsime. To by nemal mať problém, toto reže pekne. Ešte skúsime. Toto máme 30, 35, nie, 40, 40 áno, a ešte skúsime, či náhodou 37,5, aj toto dalo. Tak tu máme 37,5.
275. V tomto mieste je stále nejaká vlnka. Prestáva rezať. Skúsim ešte, ako je tam sila. Päťdesiat, 60, 65, 65. Tristo. Aj v tomto mieste sú aj tu nejaká vlnka, tam už je. No, myslím si, že skončil ten už.
Neviem prečo tak rýchlo. Nič. Ešte skúsime odrezať toto tu. Mali sme 65, takže teraz máme 50, 65, 67,5. No, to je tak na hrane, musel som potiahnuť. 67,5. Musíme ešte raz potiahnuť, takže tu sme 67,5. Ešte skúsime spraviť bar zdvihu na 70 N, nech sa dostanem. Áno. Filmujem. 4, pol 5. Hneď som hore. Filmujem.
325. Už nič. To si ja to poznačím, aj som nezabudol. Tu bolo 80 gramov lomené meter štvorcový. Skúsime ešte teraz, aká je tam sila. Päťdesiat 67,5. Nie. 67,5. Toto máme 70. No. Si myslím, že to je koniec. Presne, kde si sme na hranici. Takže kancelársky papier nereže a pri 325 sme dosiahli silu 70 N. Pozrieme sa teraz na to, ako vyzerá pod mikroskopom to ostrie. Pohľad z boku na ostrie po prerezaní 325 krát lano. Na konci vidíme už také trošku tmavšie miesta, ale není ich veľa. Takže ako keby sa to mal takto zhodnotiť, z tejto strany to vyzerá veľmi dobre. Tu si skúsime, no tu je fixka znak, takže odtiaľto si prejdeme celý nožík, alebo celé ostrie. Toto vyzerá dobre. Sem tam taká tmavá čiarka na samom ostri, na samom vrchole, a ináč v poriadku. Tie bodky, ktoré teraz vidíte smerom dole, to je tá makrografická alebo mikrografická štruktúra ocele. Nejaké závažné poškodenie ja nevidím. Na konci tam bolo jedno miesto, čo sa mi zdalo, že je nejaká vlnka, tak som zvedavý, či ho nájdem. Na nechte som tam cítil, že čosi tam nie je v poriadku. Ale toto vyzerá všetko dobre. Nie, či to nie je toto miesto. Ale nič, tu je to. A to je takisto len trošku, ako keby ostrie bolo trošku prehnuté smerom k nám, ale to je minimum. Toto takisto v poriadku. No a nie, tuto je. Tu je to jasne vidieť. Ako keby kúsok ostria buď chýbalo, alebo je prehnuté. Ale skôr chýba. Ako keby bolo trošku ostrie, ale to je radovo 100 mm. Skúsim to odfotiť. No, môžeme to pozrieť do konca. Tu už by nemalo byť nič až po značku. Pekné. Tu už je značka. Druhá strana noža. Veľmi podobný obrázok. Skúsim ísť tu na dopredu. Tu je to miesto, o ktorom predpokladám, že tam je trošku materiálu odlomeného. Chýba tam kúsok. Pozrieme sa na ňu ešte zhora. Pohľad zhora na ostrie.
strede už vidíme striedanie sa svetlých, tmavých takých úsekov. Čím to ostrie, ten vrchol bude svetlejší a hrubší, tým je to viac opotrebené. Pozrieme sa tu na, tu by mal byť asi znak. Odtiaľto sa rezalo. Niekoľko svetlých bodiek, väčšinou tmavé. Tu je to trošku viac svetlé. Tu je trošku väčší fľačik, svetlý. Nič. Žiadne nejaké poškodenia nie sú, len opotrebenie. Také dá sa povedať, zatiaľ vidím také rovnomerné opotrebenie. Nič nejakého zvláštneho, nejakého. My sa mali za chvíľu približiť tomu miestu, tomu vylupnutému, odlomenému ostriu. Toto je stále len opodrebené. Aj toto. Si to musím trošku prechytiť tak. Nič, zatiaľ žiadne poškodenie, len opotrebenie. Tu už je fixka. Takže ja som ho prešiel, no musím sa vrátiť. Toto už je znak fixky. Je to tak? Je to tak. Takže sa musím vrátiť, alebo chcem sa vrátiť na to miesto. No, ho není vidieť odtiaľto vôbec. Toto by malo byť ono. Tak pozerám. Áno. Tu by sme mali byť. Takže je to len podľa všetkého trošku prehnuté ostrie. Teraz smerom, ako keby to svetle bolo smerom dole obrazovky, takže tu je to najväčšie poškodenie toho ostria. Záver, zhodnotenie tohto testu. Na začiatku bol naostrený nôž tak, že vlastne podľa Brubacherovej tabuľky mal nejakých 95 gramov, potrebná sila na prerezanie alebo roztrhnutie média po skončení 239 gramov. Ako relatívne málo ešte aj po skončení to je. Ako nízka hmotnosť, to znamená, že ten nôž by ešte do niektorých produktov vedel rezať. Úvodné
schopnosť rezať tam bolo okolo 381 alebo 382 mm štvorcového, to znamená, že ako relatívne veľmi dobre. Samotné testovanie, veľmi agresívne rezanie, zhruba do nejakých 40, skoro do 50 prerezaní lana to išlo na jeden prechod. Takže je to ako veľmi agresívne rezanie, aj tá celá krivka je relatívne vysoko. Tu si môžete potom pozrieť na tej krivke alebo na tých grafoch, ktoré zverejním, kde si okolo 125 prerezaní lana ešte bol schopný alebo schopná tá oceľ prerezať cigaretový papier. Čo je zvláštne, je to, že vlastne zhruba pri 300 prerezaní lana už nebol schopné to ostrie rezať kancelársky papier. Napriek tomu, že tá sila potrebná na prerezanie 10 mm lana bola menšia ako 70 N. To znamená, ako keby sa zaguľatil, alebo neviem, jak to nazvať, to ostrie sa zaguľatilo. Aj väčšinou to je naopak, že najskôr nabehne tých 70 N na prerezanie polyamidového lana a potom až desí ešte nejakých 20-30% z celkového prerezania, ešte ideme ďalej dokiaľ sa zatúpi, takže prestane rezať papier. Tuto bolo naopak. A na druhej strane ešte na samom začiatku sila potrebná na prerezanie čerstvo naostreného noža, na prerezanie 10 mm polyamidového lana bola len 10 N. Ako jedna, keď si dobre pamätám, jedna z najmenších síl. Je to zrejme aj vďaka geometrii čepele, má tam uhol čepele nejakých 6 stupňov, necelých nejaká desatinka k tomu asi chyba. Takže 6 stupňov, hrúbka výbrusu 0,27 mm, ako veľmi dobré parametre na rezanie. Celkovo si myslím, dám tam porovnanie s AK9, ktorá mala podobné parametre. Myslím si, že to spracovanie tejto ocele je veľmi pekne spravené, veľmi dobre ide. Podľa toho, čo mám informácie, mala by byť okolo 60 rokvela zakalená. Bude nasledovať ešte test na bočné namáhanie a sekanie parohu. Uvidíme, či táto oceľ v takomto teplnom spracovaní vydrží aj tento test. Test na rezanie lana bol bez problémov, bez nejakého závažného poškodenia ostria, svojím spôsobom, ale môžem povedať, že bez poškodenia ostria. Ako veľmi pekný výsledok. Petrovi gratulujem, dobre vyrobil ten nôž, aspoň potiaľ to je veľmi dobre spravený tepelne. Tak skúsime ďalší test, sekanie parohu a bočné namáhanie, uvidíme, aké tam budú výsledky. Zatiaľ sa majte pekne pri ďalších videách, dovidenia.